Ovládol mikrofón. Známy organizátor súťaží krásy Jozef Oklamčák vstupuje do novej etapy svojej kariéry. Po 10 ročiach strávených v zákulisí prestížnych spoločenských akcií sa teraz dostáva do centra pozornosti ako moderátor. Jeho prirodzený šarm a skúsenosti z organizovania stoviek podujatí mu otvárajú dvere k novým profesionálnym príležitostiam. Autor OK Group Slovakia. V poslednom období vás možno častejšie vidieť s mikrofónom v ruke. Odkedy sa datuje váš vzťah k moderovaniu? Môj vzťah k verejnému vystupovaniu má hlboké korene. Už počas strednej školy som mal tendenciu byť akýmsi spojivom medzi ľuďmi. Organizoval som školské akcie a prirodzene som ich aj uvádzal. Významné bolo obdobie, keď som pracoval ako DJ. To nebolo len o púšťaní hudby. Na rozdiel od súčasných DJ-ov, ktorí často stoja mlčky za mixážnym pultom, ja som aktívne komunikoval s tanečníkmi. Vytváral som vlastnú verziu vtedy obľúbenej relácie 10 stupňov ku zlatej. Súťažiaci odpovedali na otázky a vyhrávali odmeny. Bavilo ma vytvárať interaktívnu atmosféru. Čo nasledovalo po týchto začiatkoch? Keď som vstúpil do pracovného života, začal som organizovať koncerty kapiel. Vtedy ma napadlo robiť niečo úplne nové. Po vystúpeniach som organizoval diskusie s interpretmi, ktoré som sám viedol. Bola to rarita. Nikto podobné formáty nerobil. Pamätám si besedu s Mariánom Vargom a Collegium Musicum. To bolo presne pred 50 rokmi. Počas štúdia žurnalistiky a neskôr ako hovorca mládeže som viedol desiatky tlačových konferencií. Organizoval a moderoval som ich na festivaloch v Bojniciach, Martine, na bratislavských jazzových dňoch. Po revolúcii som bol hovorcom revolučnej mládeže pri Rade mládeže Slovenska. Paradoxne som si vtedy vôbec neuvedomoval, že robím profesionálne moderovanie, vnímal som to ako prirodzenú súčasť mojej práce. Výhodou teda bolo, že ste mali kompletný prehľad o podujatiach, keďže ste ich sami pripravovali? Áno, to bol kľúčový faktor. Pri väčších akciách som najprv písal detailné scenáre pre externých moderátorov, vysvetľoval som im koncepciu, dával inštrukcie, až postupne mi dochádzalo, prečo to nerobím sám. Veď mám všetky informácie, poznám pozadie, viem presne, čo treba komunikovať. Prelom nastal pri castingoch na naše súťaže. Miss, Mrs, Lady, modelka, Mister, či pri organizovaní ankety Slovenský Slávik. Zistil som, že je efektívnejšie, keď podujatie vedie človek, ktorý ho vytvoril. Je to prirodzenejšie a vierohodnejšie. A samozrejme, ekonomickejšie. V ktorom momente ste pochopili, že moderovanie môže byť samostatnou profesiou, nie len doplnkom k organizovaniu? Významným momentom bolo, keď som začal sám viesť naše jozefovské párty. Tie priťahovali až 1000 hostí. Podobne to fungovalo pri aktivitách spojených s československým levom. Dokonca som nosil mikrofón stále pri sebe, aby som mohol okamžite zasiahnuť, ak program potreboval oživiť. Skutočný zlom však nastal pred 13 rokmi. Môj priateľ, docent, doktor medicíny Juraj Štočko, primár a zástupca prednostu prvej neurologickej kliniky UKLF a UNB v Bratislave, dekan Fakulty zdravotníckych vied. Na UCM v Trnave hľadal na svoju 60-ku moderátora. Profesionáli žiadali vysoké honoráre, tak som mu navrhol: zvládnem to ja. Oslava prebehla fantasticky. Juraj na to spomína dodnes. Vtedy mi definitívne došlo. Nemusím hľadať externých moderátorov. Zvládam to sám. Aký je váš moderátorský prístup? Čím sa odlišujete? Nikdy som nebol typom, ktorý sa učí texty naspamäť. Mám výbornú pamäť na kľúčové informácie, ale nerád recitujem pripravené frázy. Som spontánny, reagujem na atmosféru v sále.
Môj štýl je uvoľnený, priateľský. Chcem, aby sa ľudia zabávali a odchádzali s úsmevom. Hovorím to, čo cítim, ale vždy s jasným zámerom a pointou. Aké sú vaše najnovšie moderátorské skúsenosti? Tento rok priniesol prelomové momenty. Na univerzitnom plese som spolupracoval so Štefanom Skrúcaným a Ondrejom Kandráčom. Štefan mal oficiálnu líniu, ja som prinášal spontánnosť. Naša spolupráca fungovala perfektne, publikum sa skvele bavilo. O 2 týždne neskôr som to na leteckom plese v Haliči zopakoval, ale tam som spolupracoval s René Štúrom. A koncom februára na záver plesovej sezóny na prvom kávovom plese na svete v Holiday Inn v Trnave s Jurajom Bačom. Dlho ste vnímali moderovanie ako vedľajšiu aktivitu. Čo vás presvedčilo, aby ste to brali vážnejšie? Bol to práve Štefan Skrúcaný. Trávime spolu čas na rôznych akciách a on si všimol, ako publikum reaguje na moje vstupy. Povedal mi, že mám na to, aby som moderoval profesionálne. Jeho povzbudenie bolo pre mňa kľúčové. Považujem ho za jedného z najlepších slovenských moderátorov a jeho názor si veľmi cením. V podstate ma nakopol do novej kariéry. A navyše som si zobral na starosť marketing a distribúciu jeho špeciálnej edície 4 druhov alkoholu Skrúcaná, Slivovica, Marhuľovica, Hruškovica a Čerešňovica, ktoré boli vyrobené len v limitovanom počte. Z každej po 375 kusov a sú s jeho zlatým podpisom na fľaši. Znamená to koniec vašej kariéry krasológa? Určite nie. Krása zostáva mojou srdcovkou. Budem sa jej venovať, kým budem môcť. Sledujem však trendy vo svete a nie som s nimi spokojný. Dievčatá si dnes nechávajú robiť neprirodzené úpravy, tetovanie, plastické operácie. Moja filozofia je jasná. Krása má byť prirodzená. Ak budem pokračovať so súťažou, nazvem ju Miss Prirodzená krása. Súčasne chcem byť aktívny ako moderátor alebo hostiteľ podujatí. Ľudia ma poznajú, spájajú si ma s červenou farbou, vedia, že prinesiem dobrú náladu. Táto kombinácia, láska ku kráse a moderátorský talent, mi umožňuje robiť to, čo ma naplňa. Na každom podujatí, kde budem moderovať, plánujem vyhlásiť najsympatickejšiu dámu večera, lady večera, alebo pár večera, či miss podujatia. Robili sme to kedysi na plese východňarov v Bratislave, aj na jozefovských párty. Je to moja pridaná hodnota a takmer 40 rokov skúseností so súťažami krásy. Už som to dokonca začal realizovať aj v tomto roku, keď som na leteckom plese vybral Lady plesu a na kávovom plese Queen plesu. Získali ste už aj ďalšie ponuky na moderovanie? Som rád, že môžem potvrdiť áno. Po mojich posledných vystúpeniach sa mi ozvalo viacero organizátorov so záujmom o spoluprácu. Je to pre mňa obrovská motivácia. Teším sa, že môj prirodzený štýl moderovania nachádza odozvu a že svoje dlhoročné skúsenosti môžem využiť novým spôsobom. V mojom veku je fantastické objavovať nové výzvy.